zajebaný celé. Voda chlápe. Nahráva sa to? Neviem, to Lukino musí pustiť. Alebo ja... Neviem. Vôbec. No ale... Veď beží rek. Hej? No. Tak asi to nahral, no. Nemám ti dať 5, ešte 5. Jo, ti daj ešte 5. Je tam net? Pozri sa. Mal by byť. Ty si možno svojho aj pani dať. Mojko, ako to tu má Irguš vymyslené s tými smeťami? Komu zaplatíme a ako? Som neplatil? Nie, Som neplatil, nejaký motiv, že sa im platil. Ja mu dám, zbieram, ja? Ja mu dám. A koľko tam mám? Koľko 5 euro? Tam je to hore napísané 50 centí. Ale kapusnica koľko? Jedna, ja kapustnica. Ebro stojí kapusnica. Nie, divý. Toto musím obsluhovať? No, tam by sa dali niekam. Takto, aby to bolo 20 hore. Však to mám dojebané. Dilo, ty si platil, alebo Jergušovi či nie? Nie, ešte nie. Nikde neplatí. A už asi by som sa mal, že? Daj Jergušovi povedz, že? Ale Jerguš mi myslí 20 euro. 10 mi dal nástupné, takže mi myslí ešte 10 euro. Čiže odrážam 500. Koľko som prejedol? 1, 2, 3 euro. Tak to radšej vyplatím a to bude mimo. A ja tam mám koľko ty tam, Majko? 5? Hej, 5. Asi ma mi začínal už fakt. Áno. Čo? Má niekto iný mobila. Toho večera? Nemusíš. Ja? To riešim. Pôjdem prvý. Všetko vyhrávam dneska. Jody. Koľko podložka Filipa? Bukinko som kolosil. A toto je asi Viktorová. Taká pustica už nie? Môže aj je podľa mňa. Je tu, ale zohriata asi nie. Tak to daj nahore na ten šporák. Ak niekto ešte bude. To treba dojsť, no čo s tým bude do bonusu? Poďa, to je 20 minút. Kasírovať. Ešte sa dostali k hraní. No. No, ešte k miešaniu. Čo to za alfon, že taká lotéria asi. Jo, ale ja som dal top 4.
Ježiš, Igor, ja som tak chcel hrať s tebou, o boha. Ja som tak nechcel hrať s tebou. Jebnuté dvojmanové príšery, čo... 10 korún alebo drobné. Za Blackstega. Ježiš, národa. Drobné mám takéto. Malý. Chceš? 5 eur v tom. Hej. Daj. Ja si daj ty. Mi autobusa dal úžasný. Koľko peniazy tu mám ja? Idem ťa podkýnuť. No, dajte mi dačo, kde si dám tieto jebušové one. Založ na to, pomárik si založ. Múrka si daj. Ale tak tu nemôžeme nechať bordu, ale už si to stať, tak zajtra musí prísť. Hej, tak ale Nemáš dosť. ja viem, ale tie prachy, tak vidíš, aký je. Ty máš piči miešať, lebo ty máš nemiešateľný balíček. Ideš byť začatý? Hej. Idem sa dať byť začatý. Ne? Si dal dva? Jeden zatiaľ. Poďme domov cez zápatovačky. Budem generovať, keď nebudem mať deci na ruke. No ja si kýpnem. By doniesol aj dve tie bandaske. By sa minul. A kde je tá 37, či kam to šli? Tuto Za rohom? pri pošte. No to ja neviem, kde to je pošta. Boha, tak to je domino tam je. No, taký. Á, už viem, kde je pošta, dobre. Dole to som, hej. Podkyniač. Ježiši, keď skoro dieme. Bože môj. Ty svíňa. 4, 5, 6, 7. Nechám si. Daj ty. Poď. Alfa. Poď. Ide vás. Alfa si si dal. Ale precháš. Už teraz som spravil strašne lepo. Si dal aj slandy. To je jasné. Iba si išiel okolo. A už som to dojebal. Myslím, kam tam spal. Kde mám dať pásku? By ťa zalialo, ty kokot. Mladý si nejaký bašo. Kartiny. Neľadať. Debilka. Čo hľadať? Máš. Tak. Napísať. Chcem pípať. Bude pípať. On ti bude naproti. No. Zohnal som si dneska takto skákať, že si postaviť. Kotva balík. Státko tu? Ty hráš aj matniky, to či už ne? Nie. To máš, že... No aký? Dobrý. Dobrý spal. Mám tebe tuto. Hej, vieš, keď nehrám bielu, Ale tento. Horde of Colin. Musím hrať alfa. to mám. Počkaj, koľko nemám. Chod do stojí 16, že? to bude asi 25, ale... Daj to do piči. Tu pri tom vedre. Ale Ježiš, aj to on sa je nedá. strašne drahý. Čo Zelený pak. Dám si to To má 5 eur. odbiť. Ale to malo 20 takedy. Či aj to vydali, ne? Teraz nemám.
nechápe to ľudí. Pri tej Ja nefečujem, hej. Ja som chcel niečo iné, ale som niečo iné. Počkaj. 6. Koľko minút má jedno kolo? 60 či 50 minút? No môžeš si nastaviť. 55. Majko, tu sa nerieši čas. Ale ja len tak, vieš, že koľko oni hrajú. Ale oni to ešte... On to už vyzeral, že ide zomrieť. Ale nejak vyťahol kde si basic, len by zabil Maguzov domu na človek a znovu hrajú v Magic. Sa to fečovali, že aj hrať môžeme začať. To je prvá hra? To určite na trhu len do? Bože môj. Kde mám ovce? To si daj ty. Čiže ja som si dvakrát fečoval, nepíšem si. Ty si fečoval? A ty si píš. Bože môj. Čo si dala? Poď. Počkaj. 4. Mám 5. Jeden je ešte z tej predošlej hry. Fúknem? No. Idem? 4. Vrátim si Forest do ruky, otáknem Elfa. 5 mám, hej. 2 biele, 1 zelenú, 2 husíky. Tam to zase nie je Magic. Jedna. Ideš? A tak to veľmi veľa dostáva na hubu. Tak neviem, či má ten dead knife. Ja nemyslím, že neviem. Ja neviem. Tuto pani som videla od teba prvýkrát v živote. Hej? Milá. Ako zahrá to, mi to už vyšlo dávno. Neviem. Šikovné. Marekovi sa páči. Hej. Hej, ale ešte základnej časti. Ako čo? Ešte v základnej časti. Sa ona zamyslel a ide hľadať radovať. Má alebo nemá? Nemá. 500 korún. A fondiť nemá. Miša? Ja- To je nejaká dražina, nie? Jablka a hrušky má. To nemá, tak má. Poď. Ideme sa podkýňať. Niektorí majú aj jablka. Majú aj keď nemajú. Aj hrušky, aj keď majú, aj keď nemajú. Majú, tak nemajú, tak majú. Majú, tak nemajú, aj majú. Tak Majú, či a budíky to vidíš. Čo? mám si plus 3 a flying. Ja si Nie. piču. Sem. Čo? Na Quiriona. Mám? Máš. Predu to koncepta. A to mi všetky kreatúry? No. No, tak si otápam cigáru. No? Som ti To dal máš zaviac. tapnúť. Idem si svoje. Ešte? Debilka. Máš 9? No? 9. Nie je normálny človek. Takéto svine sa môže. Majú rovné. Majú piče. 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 Páš, to je za 37 Alfa hrajem. Že kto hraje? Ty Lukáš, ja zahral som. Zahral si. A ty si čo robil? Ťahal kartu a tak? Hej. Bere.
kartičiek? 3? 3. Ti padlo. Kód, samozrejme. A to je jedna, to už je opustená. Tak nemal si. To si môžeme ruky ukázať. Ten kokot. Začnem. Všetky tri dvoje nakúpim. Jebeš. A co prídeme za Jurgušom a to bude na mlátení. Krutím od stola k Čo ti jebe, to bude kalamanita. Milo, ty čo, dlho odpíšeme? Vyplatím to Majko, teraz hrám. Dobre, ja sa len pýtam, ja už skoro všetko je teba. Teraz musím sústrediť, vieš, na prvotriedny výkon. Sústrať sa, lebo ti položím banán na plesy. Sústrať sa. Hej, to ti. Sústrať sa. Tam je, keď skončím štvrtý. Tak som spôl čo? Marflet? Neviem. Aj neviem. Marflet, no? To super. Ďalšie môže sa Marflet. Ja radšej by som si bral si radšej Marflet ako Voice of Resurgence. Pre druhé miesto to je jasné. Čo je za druhé miesto? Island. Nie je to jedno. Čo si povedali? No super, a ty si dal draw, party a zbavil som. Zahral som ešte ten. Čo si dal? Kobru si mi odjebal. Kobru, seru, To by som roztočil kolo tebe tým. toho oného. Mara som si dal, ktorý bol totálne useless. Dáte ďalšiu? Kto vydal? Jeden nový hram. Ty mi také dobré hry má. Mulligeník? Ja si nechám. Dáte spáť. Hezký návrh. Tak máš jeden free mulligan, čo chceš? No a? Mimo tohto meču som raz mulligan. Celý turnej. To si robíš piču. Možno dvakrát. No. No je to divné, lebo ty tam hráš asi 5000 len, no? No. Preto mi aj prídu. Ti prídu iba len. No teraz mi prvýkrát prišli. A drav. Neviem, prečeri. Srať poďme. Buď ti budí tak naproti. A kto vyhral? Luka. Luky nevyhral? Ja oni už hrajú, no, s Igarom. Luky si ide z Huntinder. Ale Igor proste nehral 300 rokov a na to 4 proste a ľudia toto testujú celý život, Filip a nároďak. Ktorý potrebuje? Čítam, hej. Na Housey?
mám to. Zase máš elfa. Ježiš. Savanu si dám. Ja zase nemôžem zabiť. Aj ťa zabijem. Ale ťa zabijem. Tu budeš ležať aj mŕtvola. Mŕtvola. Budeš zabitá. Takéto legacy tu proti mne. Také škodovky. Tie moje kolonády. Také škodovky. Počkaj, som fečoval. Ha! To je ti jednu piču. Kvôli tomu Míro. Si neskoro zapísal. Zapísal aj ja Míro. Aj bánom piču. Júli to vieš. Ty svinia. Čaute páni. Ideš? Aj sa. Idete teda? Tipni. Čau. Čaute. Olaf, toto je na dlho. Pokiekam sa. Už si dohrali konečne? Nie. Vraj je to na dlho. Ale 1-0 si idem, čo chceš. Počkaj. Čo si dala? Čo, dám si škodu? Za nic za jedna? No tam dá. Bola 10. Za dva. Na Olafových komentároch. To šobre. A ceny si zobrali? Idem si za dva. Ostáva tu Ja som si dal Knedla, Maršlet a to je všetko. Ideš. A Wasteland? Ten tu není. Ideš. Môj. Bude môj. Kto zobral Wasteland? Jaký stoker? Čo tam máš Wasteland, tam dračia karta? A prečo ho zobral? Není tam drahšia karta ako Wasteland. Kredu, nie? No kredla, no, jasné. Odíď. Ale Wasteland je druhé miesto. Wasteland je druhé miesto. Daj sa ísť preč. Ale prečo ho zobral ten človek? Či akože to bude? Kok, lebo hral v balíku. Ja... A potom ho zabolo vrátiť. On. Ja, to takto sa neoplatí ani vyhrať. To sa potom dorieši. Ale to čo tam ide dať? Poplať vás. Kokot. Nájdem si ovnu. Píťu. Otáča sa meč. Kurva, vyjebaná. Kurva, najebaná. Počkaj, ja si napíšem, čo za jedna. Ježiš, Tebe robí strašne veľa vecí. Počkaj, na tvoju fečku rimúne. Mamka piči. ale ja som to posekol až po... Ja som bral ruka, ty si country, teda som na toto môžem to robiť. Kurva vyjebaná. Kuplerajská. Nie, že je to na kamere. Ten zvuk sa vymaže radšej. Potom pôjdeme za Erigušom do piaristickej školy. Na piaristickej Ja my školy. študovanú. A ja? Ideš. Koľko ročnú? 12 ročný. Ťahnem dve. Napísal som si. Tak idem písať. Aha, veľký kokot. Chodil do 3. triedy, vyšiel z 5. Chodili do 3. Žili z 5. Debili. Primitiuma. Prašivá sínska. Dajem si tundru, dám tohto a...
to dobre, kapusta. Sa mi páči. Kde si stovku? 365 dní v roku. Nechce nejaký stokár pomaranče, takový cuca. Cuca je môj noč. Už mi Kubo Jaj? Čierna. No veď už dohľadaj, už chcem hrať. Čak ja už nehľadám, ja iba miešam, hraj. No veď, ja ti sem preložím. To teraz ovplyvňuj tento play, vieš. No to zabudneme, že je to. Dám si prať meča. Ježiš. Deklarujem útočníka. Deklarný. Je 3-3. Následne ti to odjebem. Toto? A je to 3-3, áno? On double exalt. Raz, dva, Napravo. sa mi páči. A sa mi páči. Chcem ísť. Ešte ti vymažem hento. Debilka. Ideš aj s tvojimi kokotinami čiernymi. Co som zajebal, ty kokot, ja som nehnutý. Ja som kokot. Debil čierny? Nevadí. Nie je jedno. Poď. Dám si no. A dve máky. Klobáse. Stále ste jednu hlavnú prvú, hej? Čo? Druhá. Kto vyhral prvú? Kilo. Cigáň? Ja som balkonský kokot. Aj z Nie, Martina. dve palacinky. Bože môj. Dám ti counter spell. Koľko máš čekariť? 3. Poď. Pídi. Keď sa bola fight? Kubo, počúvaj, mám tu takú možnosť pri teba, tieto komóny sú tu. A revolvnem ti counter spell. Dostaneš sa. Iný. Dávaj. Máro Williams. Koľko máš kariet, ne? 2. Zrať potom. A ja môžem dochnúť doma. A odtedy ju má. Nie. 6 rokov má celú skúšku. Daj toto. Dilo, toto ešte potrebuješ? Hej. Berám top size. Stokári už na tú. Piče, pod stromčekom sme našli jeden pohár položený. Bordel pod párma. Prídu Vianoce. Zdochnete. Skapete. Ak psi. Ideš. Chudák on skapol. Piče. Aké máte? Ja tam sa. Ja skokotním sa. Skokot má? Tenis?
No, čo sa stežíš? Píči. Píče. Piče? Piče? Píče za ním ako ide. Ale tam sú len 2 ceny a majú byť 4, tak neviem, že... Choď. No tak lebo Wasteland nedoniesol a Voice sa nedoniesol. Akože. A Voice tiež bude? Hej. Rimujem, že my s kalkuláciou máš jedno. Špinavská? Čierna. Rašivská. Svínska. Napokon byli sme. Trochu. Tak cvične. Rašivá, svínska. Koník. Bude ti. Tu sa odkýňa, ty kokot píte. Bude ti tu koníky. A čo je tam tá brašna? Zmrzliny. Kožená. Či Igorová? Neviem. Nedávaj to tam teraz. Koľko máš cigánskych kariet? 2. Furt sa ťa to pýtam. Ja už zalilo. Ty máš tiež 2? 2 cigáne? Ja mám 2 cigány. Keď si 2 dal. Čo to povedala? Čo povedala? Vyhral som. To je taká možnosť. Ty čo máš v tej onej? No vodu. Vodu byte? A podľa borovičku do piči. Jebe si to celý deň a potom preto pičuje. Mrzliny. Doplňam trošku do žil. Chrenovicu. Dám si chrenovicu. Ty toto hráš? Keď si dobre na mafu. Si 3 dal? A máš 4 štvorky, keď Ty si si 3 taká dal. z hejstom, čo sa nedá skantovať. To je všetko, čo to je. Proste si odloží. Počkaj, pred útokom. Chcem onen zahrať. Toto chcem. Mozog rozjebať. Vieme mozgy zhor. No, tak poď. Koľko mám? 9? A 10 za 4? Ach, ty kurva. No, za 4. To je škoda. Za 4, no. Aj čo je tam. Kokotiny. Spolu s tým, hej? Krátky proces. No, pridal si. A ty si pridal na životy, ale prosím ťa. Za čo? Za to, že Fink si sa vrátili. Nevrátili sa. Ujebal. Istý, že používaš toto. Idem? Nič som nepovedal. Ja som si myslel, že to používaš. To je škoda. A veď na to nemáš ani manu do piči. Ja neviem. Ja viem. Si dám rýchlo. No a? Nemá 100. Má to. Ešte aj za 1 ti dá. Ponder. Proste na spamäť. Krútiť, nič tam nebude, všetko bude za 4 many, shuffle, random draw do piči, na spamäť tento deck. Také si dám na... Kuse. Na Shuffle, protiveň. je tam nejaký kill. Potiahnem si. Nie, odíď. Lebo hej, ale odíď každopádne. Choď už. To je škoda hrať v tvojom kole. Vo svojom karatele. Vojsa. Ja nebudem kokotiny hovoriť ako debil. Debil čierny. Trun. No aby som hral. To máš normálny, že priamo čiari Destroy Target Miskater Hydra. Áno. To máš ale. Olaf, ty máš tú pičovinu, tie nové vráta, čo si z životov zoberáš? Olaf, ako toto funguje s detačom, keď mám protekciu? Príde sem, ho zabijem? Lebo ja No nedá to žiadny damage. No, čiže zabijem ti to a Hej. zabijem to, hej? No. No, tak to spravím. Ty tapni manu. Tá debilka. Došlo. Idem si svoje. Toto je... Ty má dvoma? To o jeden damage viacej, to není škoda. Kurva. Zahrať spel. Ja si idem aj sem. Tak jedna čierna, tak... Aby si nevedel dublet. Máš piču. Čo piču? Čo máte? Piču. Teraz čo?
Piče. A ešte tam ide. Pozri sa. Okotiny. Ideš. To je škoda Ilo takto. Mal si mu dať zadba. Kým sa dalo. Daj to do piči. Hardčas? No. Vidíš? Proste to... A to si ani z vrchu nedal. Nedal. Ja však to zmolil, kokot. Idem? Vedel. On si to dal z vrchu, keď tam bol Gado. No počkaj, ja ty s neho hrať. Aha. Môž, bodák. Boha. Ja mám ešte doma stále Olaf uložený ten... Počkaj, či to som s tebou hral Magic, Vilo? Čo sme si písali poznámky v Salveone. MVS Workstation, či jak sa to volalo, a tam sme mali také, že môž, bodák, kokot, noha, také pičoviny písané. Aj so mnou, aj s Ilom si tak hral, myslím. Ale so mnou si jeden mám diskriminovaný. Čo mám taký. ísť? Tyčinky si dám. Jebané piče. Proste 2 lendy si dám. Jebané piče. Vítaj v mojom svete. Tak máš dať abilitné lendy, mohol by si používať. Mohol by som kokot, no. Tak keby si mal 4 abilitné lendy, mohol by si používať. Máš threshold, mohol si hrať na to Kde to je? Už si mohol ísť. Tvoj colorless. Fajná mana. A toto nie je nikdy škoda, lebo to je s kickerom si môžeš hráneš ty kokos. Bože to kak Popolvára, keby som hrať videl do piči s mastnými vlasmi. Tak by sme nezabudli, že ten kokot existoval takedy. Ty si ako zahral aj, či čo? Nie, to mám na hindi. Ja prečo si toľko veľa mám tam? Neviem. Nič som netapol. Nezajíma ma to. Iba sa tvárim, že sa dačo deje. Či neviem, čo kokotuješ tu. Piče. To čo je? No choď. Daj mi taký Venge Line, ale tačo. Si daj ty, ja nechcem nič. Máš. Mám to aj rátať, či nie? Čo? Nie. Dám si tyčinky z flashbacku. Počkaj, si to neekvipol? Nie, a tak equipment. Si aspoň to neujebe. A to zabije. Vyjebe ti to. To je greedy. Už si mľaská, alebo už môže. Rýchlo to zbal do píči, ty kokos. Ale čo, to je greed. Chápeš? To nemá na borde nič. Ty kokot, ale keď si môže toto hrať, tak čo má na ruke do piči podľa teba? Ja neviem. Ti vyjebe mozgy zlo. Zabijem. Bože. To nie je škoda zahrať. On si tutoruje hento, Poď. druhé. No tak to už je úplne jasné, že on, To som top dekol hneď potom. že on má škody na ruke už proste. Kurva, toto by možno, že riešilo niečo proti môjmu deku, len. A? Nemôžete si nájsť. Chceš? Nic. Si daj. Čo mám robiť? To si daj ty. Čo mám robiť? Zalievača od toho, ty kokos. Prvilo obe sa, ty kokos. Mám sa? Ujdi oknom do piči. No to máš toto. Ja sa nebojím. Sa bojí jesť. Ideš. Na konci kola mám Snapcasterom. Povedal, to už nemá šanci. Yes! Úplne náhodou som vyhral. Si bol v piči na štýlu. Lebo si sa dostal, od Trlandy si dal zahrať. Ani máš tak jednu. Petina kariet úplne kokotiny. Kto má kokotinu, petinu karety? Bilo. Proti tebe? Také veci, ktoré obchádzajú zabíjania, všelijako rôzne. A nemám Gado to pseky správne. jemaný do piči, aby som kvôli nemu hral tú bielu. Talia. Kurva. Talia ešte lepšia na Olafa, ty. A to aspoň zahrám, vrátame vrátame mami. Proti Girovi hral. Keď dal monolit do piči a hneď dal titána. Ale nemal som ani raz zabíjanie na tvojho v tom kole. A dvakrát mulligan a vždy som mal pekne na počúvanie. Tak teraz by už mohlo byť, čo tam je Gastly Dimaj do prvého kola. Ale Gastly Dimaj som nezabijem. V prvom kole. Ja aj fečku. Tedraj Čamana nezabijem. Ale idem začať. A že si dáš máte. Plnej Walker mi neprišiel. To bol problém. Vtedy ti raz prišiel, zakázal som. Majú do piči. Neprišiel si mi teda ho zakázal si mi ho, no ty, to by si bol inej piči. Dva kontroly. Úplnej piči. Dva kontroly proti sebe, 15 minút prešlo 1-1. Ty si vlastne vyhral už to druhé kolo. Keď si mi zakázal, ktoré? akože na Bloody Screw vidíš. Nie, tam sa hrá Magic, keď už išli Martinča, nepotrebí sa do piči. 2-1. 1-1. Ale vieš, za 15 minút.
Vy ste začali robiť. My si ideme ešte stopu. Budem tak agresívne miligenovať, že piči. Dúfam, že to je zvuky nahráva. Zvážeme. Nie. Dáme to nie na celosvetovú stránku. Áno. Piče majú, takže. Som úplne prijebaný. New York Times. Kto vie, čo si? Česní Slováci. No a normálne, takto trávia svoj voľný čas na Vianoce. Hlava bolí, to sa nedá celý deň kokotiť. Ideme ešte Dá sa. krútiť tú onu Čo? Do tej stremičky? fontánu. Či už sa ti nechce? Máš Tu. My chceme od teba kartu. Vy chcete do fontánu. Daj si už aspoň 7 mulliganov. Kto, ja? Stará mama. Ja už som si dal 2. Pozriem, ak mi ten si chlap dva nedá dal? kartu, No si 2 dal. ak povie, že nie, tak to pracuje. Neviem, mne sa nechcem modliť. Toto ak aj vyhrám, ak aj prehrám, tak to je na pivo. Tak ale... Si neviem, čo dosť dačo. No toho titánu, co mi dáš asi. Možno sa zmestiť do toho, ne? A tak nemetáš. Čo si zistil? Čo tu mľad gardž? 240. Dneska som sa nedonil s Girom, to bolo krásne. Ukázal som prstom, čo chcem. On si zobral jednu kartu, takto som mu dal 12 € k tomu nastavoval a odišiel preč. 3 minúty, krátky proces do piči. To je tak dobré, keď od teba nič nechce. Tak ale vieš, že si mu dal 8 a mohol si mu dať 7. A zobral som si od neho, ak budem stavať náhodou kontrolnejšiu verziu, tak som si zobral keksy, hymnu. Hymnu? Hymnu? A hymna je podľa mňa. A to tak silná karta, že ma zalieva. Zobral som si ten Rakdos X, ešte parádny X, čo zhodí celú ruku superovi. Rakdos Return. Mľaskáš na tom. No, Olavko, ja si nechám. A kúpil som si foilový zenitík, lebo som proste popatril. Aj ty? To nevedel. Debil čierny. Nemám žiadny, tak som si foilový rovno kúpil. A stali iba 3,50. Keby radšej 5,30. Keby si mi radšej Majko pomáhal fečovať. Ja ťa mám píči. Môžeš sa prehnúť a túto fľašu ti pomôžem. A tu je to. Prehni sa a fľašu. Pri tej fľaši, vedno? Aj s materou. Aj s materou. Len keksy žrala. Choď. Stráť to. Ja nedám nohu. Nemajú už Degoza. Bo ten je ožratý. To je niečo hrozné. To sa môže nosiť, nie? To bolo nečakané, že dneska sa už najebie, že? Nedalo sa vidieť. To bolo... Máš 19? Nie, nemám 9. 18. Mám 20. Prelož mi piču. A furt. A bude. No. Zachránil Dolfa. Nie. Fečko to je. Poď. Midžra.